Ahoj priatelia, vítam vás v tejto krásnej, zasneženej krajiny. Zima je tu, blížia sa Vianoce, sviatky pokoja a radosti. A ja sedím na lehátku od firmy Giant Fishing a je to lehátko Flat Fleece XL. Je to 8 nohé lehátko s hrubým polstrovaním, s perfektnou izoláciou od spodu, čiže aj teraz, keď som tu ležal nad tým snehom, tak mi bude na ňom teplo. A toto lehátko nie je žiadna novinka. Je to už kvázi staré lehátko, ale celý tento pekný zelený dizajn s týmto flisom z neho robilo už v tej dobe, asi 6 rokov dozadu, nadčasové lehátko. So mnou toto lehátko prežilo pri vode niekoľko sezón. Tuším, že ho mám 4 sezóny, možno aj 5, neviem. Mám ešte aj jedno lehátko, ale pokiaľ som išiel na dlhšie výpravy, kde som chcel fakt veľký komfort, tak som siahal vždycky po tomto Flat Fleece XL. A keď sme to mali brať na dni, tak určite jeden rok svojho života som na ňom prespal. Tých 365 nocí, verím tomu, že zvládlo a nedám na ňoho dopustiť ani teraz. Má 8 výškovo nastaviteľných nôh, má tu pekný vankúšik a dookola celého lehátka sú vlastne rozdelené gumy, s čím si vy nastavujete tuhosť toho madráca. Tu, neviem či to je vidieť, ale tu tak trčí gumička, ešte som ju nemal čas odstrihnúť, tak som si to pekne dotiahol a potom aj keď som si to vlastne vyležal po nejakých tých sezónach, predsa nie som najľahší, tak som si to vedel dotiahnuť a proste to lehátko je stále tuhé. Aj po tých sezónach je to skvelý pomocník a asi nič viac by k tomu netrebalo povedať. Je to naozaj kvalitné lehátko, takže ak naháňate dobré lehátko, veľmi dobré lehátko, jak v škole známky, za priateľnú cenu určite siahnite po tomto lehátku Flat Fleece XL. To lehátko už sa nemalo vyrábať asi 2 sezóny, ale je tak dobré, že stále ho držíme v ponuke a vy, naši zákazníci, kamaráti, ste s nimi spokojní. Majte sa pekne, nech sa vám darí a nech ste zdraví. Ahoj.